Miláček môj, čo sa ti stalo? Usušil som sa. A prečo sa krútiš? Lebo keď som sa sušil, krútilo ma to ako na kolotoči a teraz neviem zastať. Ja ťa odkrútim, dobre? Dobre. Dobre. Raz, dva, tri. Vidíš, že som nešvindloval. Viem to lepšie ako ty. Ja to neviem. Čo som ti vravel? Na čo máš myslieť, aby si sa naježil? Na psa. A myslíš na psa? Myslím. Na ktorého? Na Dunča. Na tohto? Áno. Och. Joj, ale si hlúpy. Potom sa čuduješ, že sa nevieš ježiť. Musíš myslieť na naozajstného psa. Nie na dreveného. Na susedovie sultána. Raz, dva, tri. No vidíš, už to vieš. A na čo sa ideme teraz hrať? Na telefón. Dobre. Haló? Haló? Tu je Muf. Kto tam? Haló? Tu je Puf? Čo robíš, Muf? Telefonujem. A ty čo robíš? A ja telefonujem. Ale ja mám väčší telefón. A ja budem mať ešte väčší. A ja mám dlhší drôt. A ja mám ešte dlhší. Ty vyzeráš. A ty? Ja chcem von. A ja? Odmotaj ma. Nemôžem. Čo budeme robiť? Paľko nás vyslobodí. Paľko nás vybije. Radšej sa schovajme. Kde? Pod sveter. A kde je sveter? Ozaj, kde je sveter? Deti, nevideli ste sveter? Stratil sa. My dostaneme. Rozbili sme misku, boli sme v chladničke, púšťali sme sušičku. A dali sme namyslenému rybiskovi mliečko. A stratili sme sveter. My dostaneme. Keby sme sa aspoň vedeli odmotať, schovali by sme sa pod skriňu, ale takto... Urob niečo. Bojím sa, že nás Paľko vybije. Prestaň, Jača, ticho. Už viem. Vyslobodíš ma? Áno, ale nesmieš sa báť. Nebudeš sa báť. Len troška. Nesmieš sa ani troška. No dobre, vysloboď ma. Musíme vyliezť na luster. Na luster? Ako? Bojíš sa? Bojím. Veď ešte ani nevieš, čo budeme robiť. A čo? Budeme sa hrať na parašutistov. Na parapufistov? Joj, ale si hlúpy. Na parašutistov. Áno, ja budem parapufista a ty budeš paramufista. Parašutista. Parapufista. A prečo sa mám báť? Lebo najprv musíš skočiť na luster. Takto. Ja. Skoč! Nie, bojím sa. Nechceš byť parašutista? Chcem. No tak skáč. Skáč. Skoč, lebo sa prestanem hojdať. No. Vidíš, že to vieš. Už som parapufista? Ešte nie. A kedy budem? Teraz, keď budeš skákať dolu. Joj, bojím sa. Neboj sa, poletíš pomaly. Pozri. Zatvor oči. Ešte chcem byť parapufista. Teraz ty budeš paranufista. Dobre? Raz, dva, tri.
paď. To je hojda. Paď, výborne. Kedy príde Paľko? Už o chvíľu. My dostaneme. Poďme sa schovať pod skriňu. Tam nás nájde. Tak pod koberec. Je tam teplo. Tak sa schovajme inde. Kde? Ja neviem. Deti nás prezradia. Neprezradia. Však nie. Jaj, Paľko ide. Kocúri, kde ste? A toto je čo? Puf, muf, kde ste? Čo ste tu stvárali? Mlieko vo vani. No toto? Už aj vylezte. Bude bitka. Už aj sami ozvite. Kde ste? Už aj von. My sme boli dobrí. Ako to, že ste v aktovke? my sme boli s tebou v škole. Tak vy ste boli so mnou v škole. A kto nalial mlieko do vane, rozbil misku a ťahal vlnu? Kto? Nejaký druhý zlý kocúri. My nie. A čo ešte porobili tí druhí zlí kocúri? Najprv boli dobrí naozaj. Ale potom rozbili misku. A potom? Potom boli v chladničke. A potom? Potom púšťali sušičku. A potom? Potom dali namyslenému rybiskovi mliečko. A potom? Potom stratili sveter. A potom? Potom boli paramufisti. Čo? Parapufisti. Čo boli? Parašutisti? Parašutisti. A ako to všetko viete, keď ste boli so mnou v škole? Há? Už aj po varichu. Vary si nezaslúžite? Zaslúžime, ale prosíme, nie v telke. Nech nás deti nevidia. Hanbíme sa. No dobre, takú hanbu vám nespravím. Choďte po varechu a ja zatiaľ poprosím tú hlásateľku, aby už rýchlo zahlásila ďalší program. Teta hlásateľka,